Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, venujeme sa HTTPS. Názov série je Ako pracuje HTTPS. Prejdeme na druhú epizódu s menom kľúče. HTTPS potrebuje spôsob, ako poskytnúť súkromie, integritu a identifikáciu na webe. O tom sme hovorili v minulom dieli. Integrita je to, že nikto nemôže pozmeniť vašu správu a odoslať ju ďalej vo vašom mene. Identifikácia nám slúži na to, aby sme si boli istí, že sme dostali správu od toho, od koho to očakávame. A napríklad aj to, že sme na stránke, kde chceme byť. Keď chceme byť na stránke nejakej banky, tak sme skutočne na jej stránke a nie na nejakej podrhnutej stránke. Mechanizmus, ktorým tieto spomenuté ciele HTTPS dosahuje, sa nazýva šifrovanie. Budeme sa rozprávať o dvoch typoch šifrovacích algoritmov. Prvým typom je algoritmus, ktorý používa symetrický kľúč. Máme tu náš avokádový recept a tu máme zakodovaný ten recept. V tomto scenári máme iba jeden kľúč. Jeden kľúč, ktorý slúži aj na šifrovanie, aj na dešifrovanie. Predstavme si, že psík posiela správu vtáčikovi, ktorú chce zašifrovať. To šifrovanie si môžeme predstaviť ako box, do ktorého vložíme tú našu správu a ten box zamkneme. Iba osoba, ktorá má kopiu toho kľúča, ktorý sme ten box zamkli, môže tento box odomknúť a prečítať si správu. To nám zaručuje to, že náš nepriateľ rak nemôže tento box otvoriť, ak nemá správny kľúč. Keď ten vtáčik teda dostane ten box, použije svoj kľúč, otvorí ho a prečíta si správu. Je dôležité, aby ten vtáčik dával pozor na ten svoj kľúč, aby ho nezdielal nešifrovaný, lebo inak môže hocikto, kto má ten kľúč, tu jeho správu prečítať. Používanie boxu je iba pekná vizuálna predstava, ako pochopiť šifrovanie, ale je to skutočné zjednodušenie. Tá správa vyzerá v skutočnosti nejako takto. Je to séria nezmyselných znakov. Tu máme text, ktorý bol generovaný pomocou toho šifrovacieho algoritmu. No a to šifrovanie môže prebiehať vo viacerých cykloch. Tu máme pôvodný text, výstup prvého šifrovania a výstup finálny. No a keď dešifrujeme, ideme presne od konca. Z tohto textu dostaneme predchádzajúci text a nakoniec dostaneme originálnu správu. Tu máme predstavu, ako môže ten kľúč vyzerať, takže nie je to ten fyzický kľúč, ale druhý text. A problém s symetrickým kľúčom je ten, že musíme naskôr nazdieľať s tým, s kým chceme tajne komunikovať. A musíme byť veľmi opatrní pri distribúcii toho nášho kľúča. No a aby sme ten problém s distribúciou obišli, tak na to slúžia asymetrické kľúče. Vidíme, že tie kľúče sú znázornené dvomi rôznymi farbami. A jeden kľúč je verejný a druhý je súkromný. No a spolupracujú spolu. Verejný kľúč môžete zdieľať s hocikým. Môže to byť dokonca na nalepkách, na tetovaní. Je to jednoducho verejný kľúč. Môže mať prístup k nemu hocikto. Takže teraz, ak psík posiela verejný kľúč vtáčikovi a
keď chce vtáčik poslať správu zašifrovanú späť psíkovi, tak použije jeho verejný kľúč. Nie svoj verejný kľúč, ale komu posielate, toho kľúč verejný využívate na šifrovanie. Takže keď to zas vizuálne povieme, tak vtáčik vloží svoju správu do boxu a zamkne tento box s verejným kľúčom psíka. No a keď psík chce tú správu prečítať, tak použije svoj súkromný kľúč znázornený červenou farbou. Takže iba súkromný kľúč môže otvoriť box, ktorý bol zatvorený verejným kľúčom. No a teraz psík využíva verejný kľúč vtáčika, aby mu poslal správu. Toto je skvelé nielen na ochranu súkromia, ale aj na identifikáciu. Pretože istotne vieme, že iba ten, kto vlastní tieto dva kľúče, súkromný a verejný kľúč, môže otvoriť správu, môže ju prečítať. V ďalšom dieli sa pozrieme na symetrické a asymetrické kľúče a ich spoluprácu v prípade, že používame na pripojenie k stránke SSL. Je čas na vypálenie sa.